Ahojte, moje meno je Edita. Dnes si urobíme pizzu, ktorú si môže pripraviť každý z vás doma. Na prípravu pizze budeme potrebovať hladkú múku, droždie, vodu, sol a trošku olivového oleja. Keď si cesto zamiešame, uzavrieme nádobu a necháme kysnúť cesto. Nakrájame si paradajky, cibulu a mozzarellu. Kajo, to ako vyzerá tento plech? Vidieť, že chlap peče. Pridáme trošku mletého čierneho korenia, ak treba trochu dosoliť a pridáme oregano. Nezlaknite sa, keď sa vám kysnuté cesto bude trošku sťahovať späť, to je normálne, takže treba trošku počkať a takto naolejovanými prstami pekne potlapkať, ponaťahovať. No a je to. To je všetko. No a teraz si už ideme tam dať paradajkovú omáčku. Si otvoriť rúru. Ďakujem pekne za tento praktický recept. No ja som veľmi rada, že sa ti to páči a bolo to veľmi rýchle. Som prekvapený, že vlastne doma si môžeš spraviť pizzu za pár minút podľa svojich preferencií. A ingrediencií. A vlastne vieš, čo ješ, čo je úplne super cool, tak poďme to ochutnať. A pre celú rodinu by som chcela doplniť. Nemáš len pre seba, ale môžeš celú rodinu obslúžiť. Hej, a asi to stojí, že pár eur, takáto pizza. No to rozhodne menej, ako v reštaurácii. Je dobrá.